No, priatelia, ja vás vítam. Dneska si ukážeme, ako to má vyzerať profesionálny nabrúsený nôž, v tomto prípade Toiro, ktoré samozrejme Toira my ponúkame, predávame. Bavíme sa o profesionálnych nožoch, kovaná oceľ, uhlíkovky, všetko jak má byť. A my riešime problémy, ktoré druhí nevedia vyriešiť. To znamená, že zničiť vám takýto nož nie je vôbec problém, ale má to byť takto. Takto to má vyzerať nabrúsené. Bavíme sa o chirurgických rezoch. Absolútne dokonalosť, tak sa hovorí. Hej. Presne takto. No a ešte to dokončíme. Úplne krásne. Vlásky. Proste. Takto to má vyzerať. Čiže ak chcete, aby vyzerali vaše nože takto, v prvom rade rezali takto, tak viete, kam máte prísť. Supernože.sk